Mestská knižnica v spolupráci s mestom Holíč pripravila ďalšie podujatie v rámci projektu Leto s vôňou byliniek a kníh, podporeného z Fondu na podporu umenia. Keďže ide v poradí už o tretiu besedu so spisovateľom, ktorá sa uskutočnila v bylinkovej záhrade, zaujímalo nás i to, ako hodnotí takéto podujatia primátor mesta a či aj on sám má obľúbené knihy. Aký je váš vzťah vy a knihy? Nie je to prvá beseda, už sme tu mali viacero aj významnejších spisovateľov. Prispeli sme aj tejto autorke, pani Matouškovej, na tú jej publikáciu. Má je detského charakteru, čiže to ma teší, že si nájde priaznivcov, hlavne medzi tými najmenšími. Ja čítam veľmi rád, bohužiaľ dnes je to naozaj iba v tej rovine dovolenkovej, lebo cez ten pracovný týždeň alebo ten pracovný čas som rád, že si prečítam noviny a nejaký ten časopis, ale na dovolenky si vždycky zoberiem zo pár kníh, ktoré tam prelúskam. Keď som bol malý, taký môj najobľúbenejší žáner boli staré grécke povesti a báje a ešte keď som bol menší, tak Eduard Storch, Lovci mamutov. A čo teraz obľúbený žáner? Skôr kriminálky alebo nejaká romantika? Myslím si tak, jak skoro každý jeden, ten, ktorý má rád knihy, chlap, rád si prečíta Dominika Dána, už vydal vyše 30 publikácií toho detektívneho žánru. Jeden z takých mojich obľúbených a tiež mám všetky jeho knihy, ktoré tu boli, ktoré tu vyšli. To je Daniel Silva. To je tiež z takého, by som povedal, akčného, napol detektívneho, napol dobrodružného žánru. A objavil sa na trhu aj francúzsky spisovateľ Menier. A sú to síce hrubšie knihy, ale veľmi zaujímavé. Aby sa aj tí najmenší čitatelia prišli na svoje, mohli sa okrem besedy s pani spisovateľkou zabaviť i pri rôznych aktivitách, ktoré pre ne boli v bylinkovej záhrade prichystané. Skúsili si, aké je to tvoriť z hliny, kedy im pán Polák vysvetlil, ako sa rôzne hrnčeky a predmety vyrábajú. Tiež mohli vyrábať durotené veci pod vedením skúsenej drotárky Martinky a Centrum voľného času si pripravilo tiež niekoľko aktivít, ktoré deti museli zvládnuť. Tak, to naškrapkáme, potom to takto prilepíme. No, aj tak. No, lepší, tam sa nedívaj, tam. V úvode prázdnin však dostali deti i domácu úlohu, ktorú museli teraz odovzdať. Bol ňou čitateľský denník, ktorý na sobotnejšej besede museli prezentovať. V rámci besedy sa deti pani Matúškovej pýtali rôzne otázky, prezentovali svoje zážitky z prázdnin a dozvedeli sa tiež veľa nových a užitočných vecí. Okrem potlesku sa im dostal i poďakovanie a pochvala od samotnej autorky. Môj ďalší výlet bol smer Zlatnícka dolina. Kúpalisko. Išla som tam so susedmi. Vyrazili sme pred obedom, boli tam dva tobogány a jeden skokánok, ktorý sa mi páčil. Chodievala som si z neho skákať a dobievala salta. S tietou Katkou a Tarankou sme si chodievali kúpiť jedlo a pitie. Keď sme prišli domov, tak som mamke porozprávala všetky zážitky. Páčilo sa mi tam, len škoda, že tam nebola aj moja maminka. Ako by ste zhodnotili dnešnú besedu s deťmi zo základných škôl? Naozaj, čo tie deti dokázali cez leto pospisovať, čo všetko navštívili, kde boli a naozaj venovali tomu, dá sa povedať, že celé prázdniny, lebo to bolo tie cestovateľské denníky boli vlastne prierezom celých prázdnin tých detí. Takže a deti boli veľmi aktívne, zaujímalo ich teda nielen tie knihy, ale vlastne všetko okolo kníh. Takže ja hodnotím veľmi, veľmi pozitívne a deťom naozaj ďakujem za ich úsilie a snahu. Naša televízia tiež vyspovedala pani Matúškovú a zaujímalo nás, prečo sa venuje práve detským čitateľom. No, ten zrod bol taký ako, a hádam, každé dieťa rado tvorí, rado píše, číta. U mňa to bolo tým, že som veľmi rada čítala. Čítala som všetko, čo sa mi dostalo pod ruky.
A raz sa mi teda dostali do ruky povesti Jana Domastu, ktoré boli pre dieťa, ako keď som ich čítala, veľmi dlhé. A vtedy som si povedala, že až raz budem veľká, tak ja napíšem pre deti také povesti, ktoré budú krátke, ktoré sa im budú ľahko čítať, budú také dynamické a budú mať taký kratší dej. Kde berete inšpiráciu pre písanie? Čiže sú to rôzne knihy, encyklopédie, stretávam sa s ľuďmi priamo v tých regiónoch, či sú to už archívy. Niekedy sklznem aj k internetu, ale skôr mám stále rada, som ešte ten typ človeka, že radšej kniha, že tam asi tie zdroje sú, dá sa povedať, také naozaj relevantné. V závere podujatia bola pre deti pripravená odmena v podobe bábkového divadla z Dolných Orešian s rozprávkou, ako sa Jano s drakom vysporiadal. Veríme, že popoludnie sa deťom páčilo a aj písanie denníka bolo zaujímavou skúsenosťou. Možno sa aj vďaka tomu zrodí zopár mladých autorov práve z Holíča.